pondelok sa vo francúzskom meste Mauthaus začala hasičská olympiáda. Horúce želieska v ohni tam má aj naša krajina. Slovenskí reprezentanti mali pritom záverečnú fázu prípravy minulý týždeň práve v priestoroch našej martinskej hasičskej stanice. 120-členná slovenská posádka dobrovoľných a profesionálnych hasičov cestovala do Francúzska v sobotu, pričom najväčšie nádeje si vkladá predovšetkým do kráľovskej disciplíny hasičského športu. Zainteresovaní vedia, že ide o požiarny útok s vodou, no naša reprezentácia nechce zaostávať ani v ostatných disciplínach. Nadejam sa, že tie naše plány a zamery výjdu. Našou domenou alebo našou prioritou je hlavne požiarny útok, v ktorom sme, možno povedať, svetová špička, no ale samozrejme, že mnohokrát závisí na okolnostiach, či sa to vydarí alebo nie. Predsa len 7 ľudí, 7 musia urobiť perfektnú prácu a keď sa to takto stane a ešte nám nejaká tá náhoda praje, tak môže dosiahnuť dobrý výsledok aj nejaký stupeň víťazov. Teraz vlastne bude nácvik v štafety, vlastne také technické zvládnutie tých disciplín a zajtra sa ešte vlastne ide na tartan do Dubnice, kde sa budú cvičiť už iba predávky, pretože tam nemôžeme pracovať ako s otvoreným ohňom a s tretrami a takéto veci. Tak ako napríklad v hokeji, aj v prípade hasičského športu je pre Slovákov, najmä čo sa požiarného útoku týka, najväčšou konkurenciou výprava susedných Čiech. Ako však prezradil generálny manažer slovenskej reprezentácie, najsilnejšie výpravy pochádzajú z postkomunistických republik bývalého sovietskeho zväzu. To sa nedá porovnať, pretože to sú viac menej nejaké vyradení atleti, že teoreticky v živote neboli ani pri požiari, že proste len drúte svoje disciplíny. A je to taký nepomer, že my to robíme tak viac menej dobrovoľne na tej našej, akože vo voľnom čase tí chlapi to behávajú a tam napríklad taký ruský výhra majstra sveta dostane byť v Moskve, takže je to neporovnateľné úplne. Máme medzi reprezentáciou aj nejakých Martinčanov? Bohužiaľ, momentálne z okresného riaditeľstva nemáme nikoho, ale minulý rok vlastne ukončil kariéru Marian Beránek, ktorý bol dlhoročný ako reprezentant Slovenskej republiky. Ale máme kopec nádej akože zo Žilinského kraja vlastne, alebo z tohto krajského riaditeľstva, čo máme v Žiline. Aké meno má zatiaľ slovenský hasičský šport prakticky vo svete? Tak slovenský hasičský šport vo svete má dobrý cvenk, môžem povedať. Môžem povedať aj to, že už 11 rokov vlastne sa zúčastňujeme majstrovstiev sveta a účasť na CTIF, to je olympiáda, ktorá sa konáva každé 4 roky, čiže aj tohto roku ideme na olympiádu, ešte viacej, ešte skôr. A tam sme dosiahli v minulosti veľmi dobré výsledky, boli sme vicemajstri, alebo ak tak poviem druhý na tejto olympiáde. V jednotlivých disciplínach, povedzme požiarny útok, dokonca sme boli v úvodzovkách olympijskí víťazi, ale aj majstri sveta, keď tak môžem povedať, pochváliť sa, trojnásobní držitelia svetového rekordu v požiarnom útoku, takže na tieto úspechy by sme chceli nadviazať. Je pomerne smutné, že hoci naši hasiči patria medzi svetovú elitu, doma na Slovensku vie o ich úspechoch len málo kto. Čo je však vzácne, oni sami aj úspechy berú rovnako ako prácu hasiča, ako svoje poslanie bez potreby veľkého zviditeľňovania sa. My sa tu teraz rozprávame s majstrami sveta. Zaujíma ma, keď sa nejaký športovec stane majstrom sveta, vie o tom každý Slovák. Ako je to v prípade hasičov? Tak minimálne každý hasič by mal o tom vedieť, ale skutočnosť je taká, že rodina športovcov, čo sa venujú hasičskému športu, je troška menšia, ale než pri dnešnej technike, internete, Facebooku a kdečo, tak tieto úspechy sa rýchle šíria a strhávajú alebo oslovujú aj mladších, ktorí by chceli napodobniť tieto úspechy, hlavne v dobrovoľných hasičských zboroch, kde potom postupne prechádzajú aj do profesionálnych a tam sa uplatňujú a keď sú dobrí, tak idú až na tie vyššie, najvyššie mety a z nich vlastne vyberáme do reprezentácie tých najlepších. Jasné, že treba chlapcom držať palce. Bude tam strašne veľa kategórií, bude tam asi vyše 3000 súťažiacich, hej, ale my máme vlastne tú svoju federáciu, kde si odbehneme tie 4 disciplíny a dúfam, že teda zabujeme o to popredné miesta, ale hlavne ten požiarny útok. Každý športovec je veľmi rád, keď má za sebou nejaké to zázemie, nejaké to publikum, ktoré mu fandí.
pripravujú sa nejaké internetové stránky ohľadom reprezentácie a tam vlastne budú sa môcť aj tí ľudia vyjadriť k reprezentácii, podporiť nás morálne. 15. olympiáda dospelých a zároveň 19. olympiáda mladých hasičov potrvá vo Francúzsku do soboty. O účinkovaní a verme, že aj o úspechoch slovenskej reprezentácie vás budeme, milí diváci, informovať.